ste naposledy boli v Lidli, tak ste tam mohli vidieť takýto plagát a takéhoto chlapca, ktorý zbiera tieto pet plaše. Aj my by sme ich radi chceli začať zbierať a naša škola sa tiež pripojila. Takže môžeme vyhrať takéto super ihrisko a také by sme aj chceli, ale aj plánovali. Ale ešte sme neistí, takže prosím vás, začnite zbierať pet flaše. Nie splasknuté, ale normálne. Poďte do Lidla, tam chodíte do automatu, potom vám dajú listočky a tie prineste sem do školy. Tak dúfam, že sa... Tak sa teším a možno aj volačo vyhráme. Ďakujeme. Dovidenia.